Tak krásne ráno z hotela Kráľova studňa, kde sme strávili noc. Bolo to v pohode. Za 14 eur postel v takej turistickej časti. Tu sprcha tepla. Takže akože v pohode. Nič ako extra, ale dalo sa celkom dobre vyspať, takže sme spokojní. Ideme dnes ďalej. Smer Skalka, takže minimálne to potiahneme na Skalku a uvidíme, ako sa budeme cítiť, že či to zbehneme do Krahul ešte alebo nie, takže všetko je to otvorené. Únava je citeľná, ale ideme, šlapeme, trošku to rozchodíme ráno a veríme, že nás čaká kúsok lepší deň ako včera. Uvidíme, či sa to potvrdí, takže si ju. Tak my sme v sedle mali štúrec, mali takú trošku dlhšiu pauzičku a potrebovali sme trošku oddych a doplnili sme tekutiny, ktoré nám doniesli typčiho kamaráti autom zlatý, pretože tento úsek je asi 21 km znova opäť bez vody, takže toto nám veľmi pomohlo. Takže my po pauzičke tu na malom sedle Malý Štúrec sa chystáme znova tuto hore do kopca na nejakých 500 výškových metrov a do sedla Tlochová. Kamióny. No, aj takto vyzerá občas SMPčka. Ale teda ideme ďalej. Dnes to minimálne na Skalku dotiahneme, verím. Takže zatím čau.
Ahoj. Tak my sa driapeme zo sedla Malý Šturec do sedla Flochovej, asi 500 výškových metrov. No, zabudol som dole povedať, že vlastne prvých 10 km z Kráľovej studne, ako ste mohli vidieť na záberoch, bolo po takej proste spevnenej lesnej ceste z Vážnici. Šlo to dosť dobre a podarilo sa nám vlastne urobiť takú vec, že vlastne to, že 10 do 10, to znamená, že do 10 ráno prejdeš 10 km, čo je strašne, strašne super. Oplatí sa vstávať skôr a pozrieš potom na hodinky, keď je 9.40 a ty už máš 10 km prejdených zo dňa, čo je fantastické. Všetkým to odporúčam. No, ale teda trasa ďalej pokračuje rollercoaster systémom ako včera. Už sme tak trošku tušili, takže neviem, že či návrhár cesty SMP sa moc hral rollercoaster Tycoon, alebo proste si povedal, že ich vytrápim a pôjde to cez každý jeden možný vrchol, ktorý tu existuje. Takže proste ideme ďalej, treba kráčať. Tak ahoj, tak sme to dotiahli na skalku. 26 kilometrový úsek dnes. A zo sedla Flochovej išiel hrebeň úplne jak za odmenu. Asi 6 kilometrov totálne rovných. Potom mi dni a pol to padlo excelentne dobre. Potom trošku zase nejaké výšlapy, ale už sa to dalo. Až posedlo tunel. Krásne, krásne miesto. Tunel s bohatou históriou a od siahajúcov až k ťažbe tu na medi a
potom a nejakí králi tady išli, rímsky cisár, vo vojne sa tady prenašali rôzne veci, zlatý poklad sa tady prenašal. Úplne super miesto, takže paráda. No, my sa ideme teraz najesť, trošku občerstviť a potom poriešime ubytovanie, takže sme na skalke. Yes. Tak ahoj, takže zdá sa to divné, ale my pokračujeme ďalej a tomuto sa hovorí, že Trail Magic. No, prosím pekne, stačí sa opýtať, pár otázok, jedna, druhá, tretia a stalo sa to, že jeden úrad nám vybavil ubytovanie v Krahuliach, čo je dole pod Skalkou, dedinka, asi necelé 4 km. Navyše nám zobral batohy, prišiel sem hore, zobral nám batohy, takže my sme sa tu hore najedli, občerstvili a teraz náľahko bez batohov ideme do Krahul. Takže úplne mega. proste paráda. Takže finále dňa, pár kilometrov do Krahul, náľahko bez batohu, takmer letíme. Úplná paráda. Takže see you!